Tú me dejaste caer, ella me levantó, llamaré poca mujer, ella me levantó. Tú me dejaste caer, ella me levantó, llamaré poca mujer, ella me levantó. Ahojte, ja by som vás tu privítala v našom rozhovore. Ja by som poprosila, aby som vás, aby ste sa nejako predstavili. Dobre. Tak, ahojte, ja sa volám Belinda a venujem sa mažoretkovému športu 11 rokov a začala som od prvého ročníka na základnej škole a naďalej ma to baví a venujem sa tomu naplno. Ahojte, ja sa volám Beata Verešová, som mažoretka a som mažoretkou už 11 rokov. Momentálne pôsobím v súbore v Tekovských Lužanoch a tento súbor sa volá Mažoretky Mladosť. Akým spôsobom ste sa dostali k robeniu mažoretiek? Tak keďže ja pochádzam z Tekovských Lužian, kde súbor sa zakladal, tak som vedela o mažoretkách, videla som ich vystúpenia. V prvom ročníku na základnej škole som sa rozhodla prihlásiť sa a zapojiť sa do súboru. Takže dostala som sa k mažoretkovému športu cez maminu, pretože som bola týmto spôsobom vedená už od malička, keďže patrila medzi zakladateľskú peticu mažoretiek, ktoré priviedli tento šport do Tekovských Lužian. To by ste povedali, že je vašim nejakým vzorom alebo inšpiráciou? Pre mňa to bolo teda mamina a taktiež staršie mažoretky, keď som videla, že čo všetko dokážu, ako im to veľmi dobre ide a to bol taký môj vzor, že kam sa ďalej posúvať. Čo je takou vašou hlavnou motiváciou pokračovať v tom, čo robíte? Tak za mňa to, že šport, konkrétne mažoretkový šport alebo tanec, mi dáva veľa energie, množstvo skúseností, nadobujem nové priateľstva, čiže to ma tak stále posúva a stále mám nejakú motiváciu pokračovať ďalej v tanci. Ako mažoretky zúčastňujete sa aj nejakých súťažných podujatí alebo zvyknete mať nejaké vystúpenia? Zúčastňujeme sa najmä teda plesov, keď je plesová sezóna, takže navštevujeme veľa dedinských plesov alebo aj mestských. A potom vystupujeme na rôznych hodových slávnostiach, obecných slávnostiach a kam nás zavolajú, tam väčšinou ideme. No primárne sa súbor teraz sústredí na vystúpenia, ale v minulosti sa navštevovali mnohé súťaže v zahraničí, aj vo Francúzsku, v Česku, v Rakúsku a podobne. Aké sú také vaše najväčšie úspechy? Tak najväčší úspech je minuloročný, keď sme boli v maďarskom Šiofoko a získali sme za formáciu prvé miesto, takže to je najväčší úspech a sme na to hrdé veľmi. Nakoľko by ste povedali, že je to náročný šport? Celkovo nie je to až taký náročný šport. Na to, že každý šport je nejakým spôsobom náročný, nepovedala by som, že práve, že mažoretkový šport je niečím až tak veľmi náročný, že by sa to nedalo zvládnuť. Myslím si, že sa to určite dá zvládnuť, keď je tam nejaké to chcenie a nejaké to pravidelné trénovanie, na čom sa snažíme teda zakladať, tak myslím si, že sa to dá zvládnuť. Čím by ste povedali, že je tento váš šport výnimočný? Tak už z pohľadu výnimočný určite svojimi kostýmami, pretože sú trošku špecifické, keďže na niektoré kostýmy sa používajú doplnky na hlavu ako lodička, čo je taká čiapka. A samozrejme palice, keďže mažoretky tancujú s paličkami, tak sú výnimočné tým a niektoré mažoretky tancujú aj s pompónmi, takže aj to je také špecifické trošku. Skadiaľ zvyknete na tie kostýmy, čo nosíte? Zvykneme ich mať na mieru šité. Šije nám to pani krajčírka v Tekovských Lužanoch, alebo potom sa to dedí z generácie na generáciu. Čo by ste nám tak povedali o tých paličkách, čo používate? Tie vlastne tiež prešli takým vývinom, pretože na začiatku sa používali také strašne ťažké, ktoré sa naozaj ťažko vyhadzovali, ťažko sa s nimi robilo a podobne. Ale teraz ich máme už také, že ľahšie, objednávame ich z českej stránky a jednoduchšie sa s nimi tancuje, lebo na začiatku boli také drevené. Iba ako ide generácia dopredu, tak aj výroba paliček ide dopredu, takže teraz sú prispôsobené tak, že sa s nimi naozaj dobre tancuje. Keď je taký najlepší vek začať s týmto športom? Tak podľa mňa čím skôr, pretože keď je tam nejaké to chcenie, že chceš tancovať, tak určite vtedy, keď sa dá a je príležitosť, tak určite začať. Čiže ja si myslím, že už od malička. Ale ak začnete neskôr, baví vás to tak. Čo zvyknete robiť mimo sezóny, napríklad cez leto? Čo zvyknete robiť? Cez leto zvykneme usporiadovať mažoretkový tábor. Je to vlastne denný tábor pre členky mažoretkového súboru, také tie menšie, ktoré sa snažia aj niečo naučiť, taktiež sa zabaviť. Robíme to takou hravou formou, máme plno aktivít, vymýšľame nové tance, naučíme ich nové prvky, užijeme si takto celý týždeň. Čo také by ste odkázali ľuďom, ktorí by chceli začať robiť tento šport, tieto mažoretky? No, ak vás zaujal konkrétne mažoretkový šport, alebo vás to baví a vidíte v tom potenciál, tak určite začnite tancovať alebo choďte do toho, pretože je to, myslím si, že veľmi dobrý druh tanca, ktorý je špecifický naozaj rôznymi či už kostýmami alebo doplnkami alebo tými palicami, že je to výnimočné, takže myslím si, že určite začnite tancovať. Jo. Ďakujem za rozhovor. Aj my ďakujeme. Aj my.